Nerád odchádzam od rozrobenej práce. Ja som sa o ňu neuchádzal. Ale keď ma presvedčili, aby som sa do nej pustil, tak som ju chcel dokončiť. Od počiatku som si bol vedomý, že do tejto služby ma povolala pani prezidentka a som jej za to vďačný. A po celé 2 mesiace som si uvedomoval, že má právo ma z nej odvolať. To sa dnes stalo. Nie kvôli tomu, že by som zanedbal nejakú povinnosť alebo neplnil úlohu z programu vlády. Došlo k tomu preto, lebo viacero policajných dôstojníkov hrozilo, že odídu zo svojich funkcií. Nedostal som bohužiaľ príležitosť vyriešiť tento problém v rámci mojich ústavných a zákonných kompetencií. Pani prezidentka a pán premiér sa rozhodli ho riešiť vo svojej réžii a výsledkom je ich rozhodnutie o skončení mojej misie.